No po tomto programe sa cítim nadšená. Všetky deti majú všetko odpustené. Všetkým posielam veľké objatia. 75 krát ich objímam, pretože som na ne veľmi hrdá a strašne rada som bola aj rodičom, že sa smiali, úsmevy mali, aj oni boli spokojní a táto spolupráca nás v podstate aj zaväzuje do budúcnosti, takže sa teším na ďalšie vystúpenia našich detí. Áno, lebo myslím si, že o budúcnosti vieme rozprávať, keď sme si vyhodnotili minulosť a to vyhodnotenie sa stalo práve teraz v rámci toho gala programu. Som rada, že mnohí hostia prijali naše pozvanie. To znamená, že máme širokú paletu spolupráce, ktorú sme rozvíjali posledných 20 rokov. Po vstupe do Európskej únie sme sa pripájali do vzdelávacích programov, do projektov, kde sme mohli nadviazať partnerstvá so Slovenskom, ale aj s Českom a rôznymi inými európskymi krajinami. Ale popri tom sme rozvíjali aj školu. V posledných 10 rokoch mali sme investičné projekty, cezhraničné projekty, v rámci ktorých sme našu školu rozvinuli aj, myslím, v šate. Takže sme ju pekne ošatili. Máme dobré moderné prostriedky vyučovacie. Prispôsobujeme sa digitálnemu svetu, pretože sú to výzvy, na ktoré treba odpovedať. Takže myslím si, že aj čo sa týka metód vyučovania, tak sa snažíme stále inovovať. No a týmto inováciám a týmto výzvam pomáhajú tieto spolupráce odborné. Takže som rada, že dnes tu bolo vedenie Výskumného ústavu Slovákov v Maďarsku. Mali sme tu poverenú riaditeľku Ústavu kultúry Slovákov v Maďarsku. Samozrejme zriaďovateľa sme tu mali. A čo sa týka národnostnej posily, tak som rada, že aj riaditeľky našich slovenských škôl tu boli, lebo si myslím, že potrebujeme sa stále inšpirovať a dnes sa tejto inšpirácii otvoril obrovský priestor.